Čím by sme boli bez detí? Ich radosť nám nádherne zavacia vo všetkých domoch. Čím by sme boli bez detí? Hľa, veď sa vedia hrať len na niečo dobré. Krásne 40. narodeniny nás priviedli k zorganizovaniu dnešného slávnostného stretnutia súčasných a bývalých zamestnancov Materskej školy Juh za prítomnosti pozvaných hostí. A mnohí z vás, súčasných i tých minulých učiteľov a zamestnancov, spomínajú práve na roky prežité so žiakmi v materskej škole na sídlisku Juh, ktorá si v týchto dňoch zapisuje do svojej histórie nové číslo. Je ním číslo 40. Akokoľvek sa nám to zdá priam neuveriteľné, už celých 40 rokov sa z jej priestorov ozýva veselý žavot žiakov. Za celé pedagogické majstrovstvo, lásku, neobyčajnú trpezlivosť patrí moje poďakovanie ústa všetkým súčasným a bývalým zamestnancom. Všetkým vám želám dostatok pevného zdravia, šťastia a životného optimizmu spojeného so spokojnosťou a radosťou z vykonanej práce. Buďte oporami vlastných rodín, buďte ale aj oporou nášho mesta a spoločne prispievajme k jeho zveľaďovaniu, jeho rozvoju, aby bolo na prospech všetkých, ktorí v ňom žijú a myslia to s ním úprimne. Želám našej materskej škole veľa dobrých, zvedavých detí, aby v jej budove bolo aj v ďalších rokoch jej pôsobenia neustály štebot a veselá vráva. Mesto Branov nad Topľou udeľuje materskej škole pri tomto jubileu darovací šek vo výške 1000 eur za činnosť školy. Prosím uvedené dámy, aby si prišli prezrieť ocenenie a zároveň prosím súčasné a bývalé zamestnankyne materskej školy, aby sa podpísali do pamätnej knihy.
Dovolte mi, aby som za riaditeľstvo školy poďakovala aj bývalým zamestnancom školy. Veľmi ma teší, že prijali naše pozvanie pani Jenčková Mária. vážení páni, milí hostia, stretávame sa práve v deň, kedy sa pred 40 rokmi začala písať história vtedy ešte spoločného zariadenia materskej školy Ageských jaslí na sídlisku Juh vo Vranove nad Topľou. Na novom sídlisku, už k otvorenej škole, základnej škole, pribudla aj materská škola, čo bolo iste potešujúce pre mladé rodiny, ktoré tu našli svoj domov. V priebehu rokov sa postupne oddelenia detských jaslí rušili a nahradili ich triedy materskej školy. V súčasnosti je ich 7. V aktuálnom školskom roku sme v spolupráci s našim riadovateľom mestom Vranov nad Topľou otvorili 7. triedu s celodennou prevádzkou, kde sme poprvýkrát privítali aj maličké 2-3-ročné deti. Žiadne slová vďaky nevystihnú to, čo chcem v tejto chvíli povedať. Chcem sa hlavne vo svojom mene poďakovať bývalým riaditeľkám tejto školy, pani Magdalene Švartnerovej, pani Marke Onofrejovej, pani Viere Leničovej, ktoré roky viedli túto školu na ceste k súčasnej podobe. Chcem sa poďakovať terajšiemu kolektívu, ako aj všetkým partnerom školy za ozaj svedomitú prácu a za to, že si vieme navzájom pomáhať a tvoriť, čoho dôkazom je aj spokojnosť a uznanie rodičov,
To je pre nás to najdôležitejšie. A čo popriať tejto škole do ďalších rokov? Najmä školu plnú šťastných detí, spokojných rodičov a kolektív skvelých ľudí. Som malý princ a šťastie hľadám a pozorujem veľa zmien a krás. No jedno isto v ľudskom svete badám. Spoznávam to najvzácnejšie z nás. Prešiel som vesmír, našiel som svet, zem, aké inde nikde nie. A zvedavými očami spoznal som cestou veľa krás. Krásy je všade, aj tu, pred nami. No pravé krásy, tie sú v nás. Lež škola tá, ktorá im tak veľa dáva, každým rokom sa zas mladšou stáva. Mladne tak, že veľa dá tým, ktorých život láka. Jej ostane iba spomienka a vďaka, nož teda vďaka.